Hoci sa začal školský rok, druhý vyučovací deň mali študenti gymnázia v Hlohovci riaditeľské voľno. Dôvod? Prerábka 70 rokov starých elektrických rozvodov. Začali s ňou až posledný prázdninový týždeň, teraz sa v škole vyučuje bez svetla. Študenti nemajú na výber, aj napriek takýmto zlým podmienkam musia chodiť do školy. No nemôžem vraviť nič, musím sa učiť. Toto je najhoršie, čo bolo. Nie je to zrovna najlepšie. Bolo to už treba, ale moc dobre to nie, mohlo by to byť aj rýchlejšie. Elektroinštaláciu kontrolovali v máji. Bol výsledok nevyhovujúci, nakoľko tá inštalácia nevyhovovala. O peniaze na rekonštrukciu požiadala riaditeľka gymnázia už pred 2 rokmi. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja ich však odsúhlasilo až teraz. Podľa kontrolóra mohlo dôjsť k najhoršiemu. Mohlo prísť k požiaru alebo nejaké udalosti. Samospráva aj riaditeľka gymnázia tvrdia, že s opravou za viac ako 2 milióny korún sa nedalo začať skôr. Na to boli vlastne 2 dôvody. Prvý z nich bol ten, že sa pri prerokovávaní dokumentácie objavili skutočnosti, ktoré viedli k navýšeniu hodnoty diela. Preto sme vyvolali rokovania následné. Financie v podstate sme potrebovali mať najskôr od strany zriaďovateľa odsúhlasené. Je tam určitý administratívny postup, tam sa určitý čas stratil. Na náš podnet sa o celý prípad začal zaujímať Inšpektorát práce v Trnave. K situácii sa vyjadri až po jej prešetrení. Študenti sa však zatiaľ budú musieť učiť v provizorných podmienkach. Rekonštrukcia by mala potrvať približne do polovice októbra. Týmto ale nekončí. Škola ešte potrebuje opraviť zatekajúcu strechu, fasádu